No čo máš tie dreva? Prečo na Biges, nie? Toto je Bigesový turnaj. Je to veľmi populárna hra z tábora, ktorú určite poznajú všetky deti, ktoré boli na tábore. A pre tento veľký úspech sme sa rozhodli usporiadať aj turnaj v Bigese priamo tu v Bystrici. A čo viac, ľudia sa tešia a o chvíľu to tu už bude fičať riadne. Poďte sem! Už si niekedy hral Biges? 3-krát na tábore. Cieľom hry je udrieť kolik tak, aby letel a dopadol do ihriska, hej? A čo? Však ste povedali 3 a my sme povedali, že dobre, že 3. Čo sa chceš hádať? Dva máte, pozri sa, raz, dva. Ale počujete, Aj 10. čo ty točíš do prčka? Si niekedy hrala Biges? Nie. Then I hit you from a different angle. Lake sweep, cheap shot, bird shit, straight cop. So it's plan, pistolero, guerrero, don't be afraid of that. A matter of fact, I got like 10,000 maniacs. Obsadený kvalitnými hráčmi a doslova hviezdaný. Takže im môžeme dať veľký potlesk. Tak sa tešíme, že každý niečo vyhral.